Chystáme sa pozrieť ohne San Giovanniho. A už sme tu. Nachádzame sa na Sardínii v meste Alghero. Konkrétne na pláži Spiagge del Lido di Alghero. Dni oslav San Giovanniho sa uskutočňujú každoročne v období od 19. do 23. júna. Počas podujatia sa konajú rôzne predstavenia a prehliadky remeselných stánkov. Najväčšie oslavy prebiehajú 23. júna večer, kedy sa na pláži zapália vatry. My sme sa o tomto podujatí dozvedeli náhodne, keď sme sa v ten deň kúpali a opalovali na tejto pláži a videli sme, že pracovníci prinášajú obrovské kusy konárov a driev na kopu na pláži, a tak sme si začali zisťovať, čo sa tu bude diať. Zistili sme teda, že sa budú zakladať Giovanniho ohne a že je tradíciou obliecť sa do bieleho. Tak sme sa rozhodli, že sa sem večer pôjdeme pozrieť. Obliekli sme si biele trička a vyrazili sme na pláž. Zapaľovanie vatry malo začať o 9. hodine. Prišli sme o 8:30, našli sme si dobré miesto na kopci, odkiaľ bol skvelý výhľad, a sledovali sme show, ktorá sa pomaly začínala. Začiatok show vyzeral tak, že pán v čiernom postupne zapaľoval pásy driev, ktoré boli pripravené na neskoršie preskakovanie cez nich, a popri tom robil ohňovú show. Popri tom sa konal aj očistný rituál, kedy ľudia vchádzali do mora. Kúpanie v mori symbolizuje nový začiatok a voda reprezentuje očistu tela a duše. Počas celého predstavenia hrala nasledovná hudba, ktorú si môžete hneď vypočuť. Teraz nech skočí do toho. No, ten, čo robil predstavenie, do ohňa neskákal, ale neskôr vopred zaregistrovaní ľudia, oblečení celí v bielom, preskakovali cez oheň. O poplatok za registráciu bol 5 €. Fox de Sant Joan je výrazom komunitného ducha, pripomína obdobie letného slnovratu, spája umenie a muzikálne podujatia. Znovu objavuje staré rituály ako skok, voda a oheň. Mesto Alghero je v ten deň miestom stretávania kultúr, a to sardínskej a katalánskej, s hlbokou symbolikou bohatstva. Tu sa už zoskupujú ľudia celí v bielom oblečení okolo ohňa. Držia sa za ruky a kráčajú spolu, aby sa rovnomerne rozostavili a pripravili sa na nasledujúci rituál. Počas rituálu sa dvojice ľudí držia za ruky a preskakujú malé vatry, aby posilnili svoje putá. Moderátor najprv vyhlási do mikrofónu ich mená a následne môžu vatru preskočiť. Vyzeralo to nasledovne. Nadia Testa, Chiara Buttiglione, Fiona Steige, Paola Schroemer e Teresa Fendelstad, Giulia Ruggiu e Anna Rita Corrias.
Stretto e Federica Vargiu, Elena Fanciulli, Irene Chessa, Cristina Soggiu, Michela Tronci, Mara Di Fraia e Silvia Paddeu. Celé predstavenie aj s preskakovaním ohňov trvalo približne 2 hodiny. Antonella Succhi, Francesca Farina, Hej, Alvina Vincenzi, Gianni Favero, Maria Paola Karsta. Potom sme sa ešte išli pozrieť bližšie k ohňu. Ďakujem za zhliadnutie videa a pre viac podobných videí sleduj Diana Travel.